Tak Čoko, ak chceš, tak môžeš lietať aj ty. Dole z Maltu jeden batán na drakovi. Tak ostan dole. Iba magovia pôjdu lietať, hej? Tak by to malo ísť dole, rýchlo. Prečo som tu do piče? Nie, ostan dole radšej. Dúfam, že si každý pamätá, na ktorej strane. Vo vzduchu. Ander, kde si naľavo? Jo. No. Ktorej strany naľavo? Stojte na mieste, nechoďte nikam ešte. Stojte tu, vzadu. Dej hymnu. Niekto. No teraz ste minuli. Minuli, Xander. Poď, Ja vám prostoč čítam tu. hymnu. Choďte na strany už, choďte na strany. Ja si tak ukradnu jedno. Tak nápadne. Inak meteory damageujú všetci spellery, hlavne Hunter. Kovať. A nestojte bližšie k tým vajciam ako tí, čo ich majú brať. Poš meteor. Meteor, poďte. Meteor do piče nikto neimidžuje. Pardon, asi remidžujem 2. Ady. What the fuck? Nedosúďte ho. Poď braňo, meteor. Meteor ďalší, pripravte sa všetci. A poďte už tým meteorom, Chovať za meteory. Sledujte si, kde je Alice. Môžete, hlavne zabíte všechny piatky. Poďte k tým meteorom už, schovať sa. Alice je kde? Na tej strane. Ani to ešte... Dobre. Chovať za meteor. Chovajte sa, Elito. Som ti linul piratika. Magovia Pierka. Ňajte som čarovnej Pierka a pána Sexovi. To je už dávno. OK. Díky. Meteor, vajcia, bacha, nestojte tam. Meteor prioritne. A červy, bacha na červy. Pičo, mi to koplo mimo úplne, ale. Máš tu červa, Xander. Budú látky, To musí byť mlíčka do piče. budú látky, no. Zarenou 4 mlíčka asi tak. To nejaký musí byť. Meteor braňo. Meteor, všetci. Spellery. A už poďte k meteorom. Už meteorom poďte. Pomôžte s tou slepicou. Meteorom už. To nedá, bacha, máš Leže tady piatky. Sakra, ja som spadol, neviem Meteorom bude oný Firestone. Nie, poďte sa Moja schovať. magovia spadli. Thunder. Už by Chovať. ste si mali stakovať Ignite, ne teďka? No ja si ho stakujem. No, tak no zabite. Presnem Renziho. Len sme tu len Ale ja nechápem. dvaja magovia skapali. Neviem prečo som spadol, lebo som prelietaval cez tie kružky normálne sa skakoval. Musíš, jak sa schovávaš za meteor, musíš si vykliknúť ten buff na lietanie a zobrať si nové pierko a tebe Dobre, sa tam ticho, vypadá bude na meteor, vajcia, bacha teraz. Meteor. Na červy, bacha na tie červy. Červy, bacha na tie červy. Ten meteor musíte zdamageovať. Kto tu dal za Ninja Mus? Ninja, rytnačka. Bude jeden meteor a potom budú... No ten Poznáda. rýchlo, takže Sliepku. všichni speleči teďka konečne už, ne, že to zase prvým 2. Poďte už. Meteor sa pripravte. Ten musí hneď padnúť. Áno, a budú tornáda. Aha. Keď tak si dajte nejaké devky, ak budú bugnuté a bacha.
Hej. Slúžiť dokola, hej. Devky si dajte radšej. Tak chce ho, ale. To môže, tak damageuje Alisa do zeme. Kiknu sám levou stranu, jo? No môžu pokikovať tú druhú asi. Mhm. No. Vyhýba sa tým tornádom. Hero, prosím. Hero. Kikuju teda levou, jo? Sám. Jo, to tak. Kurva, mne padol ignite. Postaviť na značku tu, dozadu. Kikujte to. Ja, teďka môžete do niekto tady kiknúť. Běžte damageovat, běžte. Postavte sa na tú značku za bossa. Já nevím, vole, kiknu Okrem tanka. Na tú značku, kurva, ne? Nebo... Na značku, kurva. Ste na opačnej strane. Poďte tu na prísť, to Došli? videl. Značka? Nope. On sa to úplne dojebalo. Tak Sander, no, otočte sa. Musíš ho potiahnuť ešte tam. No aj dáme na druhý. Ja som dojebal kombušku. Dáme tranquilitu. Nespadli staky. Linkni tanka, linkni Titan, daj si devky. Dobre, každý na svoju stranu. Pierka nehajte magom, Tá fáza bude rýchlejšia, takže tie meteóry musia aj hneď padnúť. A musíme sa rýchlejšie schovať za tie meteóry. Pokud to nebudem damageovat zase 2, tak... No dúfam, že nie. Meteor bude a hneď potom vajcia s No, červenami. s tým to nám môžeš pomáhať. Meteor okamžite, každý target. Ady a vajcia. Choďte preč od tých vajec. Červí. Hlavne meteor musí sa hneď zdimižovať a potom sa hneď schovajte. Meteor, pripravte sa už. Kokot. Meteor hneď. Presne to je jolo. Ja som resoval. Nemusíš ma resovať. Jedna, to už ulieta. Dojebal som to. Pojďte se schovat už. Poďte k tým meteorom už. Je Aris. Dualitku za nám, tak spadař, jo? Schovajte sa. To už Pomôžte to s tou neulítá, slepicou. musíte restat, jako. Resnite Jola trola niekto. Tak ma rýchlo resnite. Bacha, neresuj se, ty idiot, blinkni se. A že som to blinkol, ty tupec. Jedeme, vole. Meteor bude. Meteor, hneď potom vajcia a červy. Meteor okamžite každý target. Já jsem koukl. Poďte preč, budú vajcia. Červy, pozor na to červy. Už teda na té straně kikujete. Ady. Jolo. Meteor, každý target meteor teraz, okamžite. Ja nemôžem, mi to strašne padluje FPS-ka do piče. Jebem na to, čakaj. Meteor hneď a schovať, už poďte k meteorom. Pojďte. Rýchlo schovať k tým meteorom. To je Schovať. super, damageovat tu látku zatím. Tie slepice musíme zdemižovať najprv. Ady. Meteor bude za chvíľku. Hlavne prežite, chce, musíš prežiť. Tam jsou 2 mágové, tak... Má to No, tak- chodíš tak? Prežiť, no. Meteor hneď okamžite target všetci. A vajcia a červy budú. Jako reparátor už musíme za meteory. Budú tornáda. Nebudú
se budete schovávať. Dá sa ešte schovávať, Braňo. Má to Xano Šukr. To je tretia už, nie? Stav se k němu a... No, ale v druhom zlete sa schováva aj počas tretieho. Ber Už bude ešte padať. červa tam máš, červa ešte. Hej, vem toho červa. Meteor, ešte ten meteor a poďte pomaly k ním. Hej, Už tam bude. choďte hneď, on už ak dopadne na zem, tak už bude Firestorm. Meteor, rýchlo zdamidžovať a schovať. Schovať. Pojďte trochu doprava ještě. Doprava. Pekný link. Dobrý link. Tak ať si vezme No, tírka, ne? tornáda, teraz bacha na tornáda a zabijeme to už konečne. To ptáka zdamidžujte taky. Když tak. No jebať ptáka nejakýho, posraný. Bacha na tie tornáda, nechcípnite zbytočne. Dajte si nejaké devky radšej. A znova všetci na tú značku okrem tanka, hej? Zaskýknu levou stranu, jo, sám. Ale jakože sám. Piče, sorry. No, on má taky zabité to. Poďte za bossa. No Renzi má taky. Ramsey, musíš to zabiť. Už ju tam odpal Renzi. Už daj. Už musí skapat. No, Devky. To je dole. Ty kokot. On je ready, mi to. Dobre, Foresujte to. top target.